Ako správne impregnovať oblečenie? Impregnuj vždy iba čisté oblečenie, ak tam máš nejaké flaky, využi na to tieto produkty. Prvým a zásadným krokom je zazipsovať oblečenie a prevrátiť ho na ruby. Následne treba vyprázdniť nádobku na prací prostriedok a naliať tam ten impregnačný. Vždy si pred jeho použitím prečítaj návod. Zvol pranie na 30 a otáčky na 400. Pre celkové zlepšenie impregnácie sa odporúča oblečenie ešte do sušičky. Ak potrebuješ impregnovať topánky alebo napríklad ruksak, zvol tento impregnačný prostriedok. Dané oblečenie, v tomto prípade topánky, poriadne vyčistí, pohrkaj s fľašou a môžeš impregnovať vždy zo vzdialenosti 30 cm. Následne nechaj topánky vyschnúť a máš hotovo. Pre viac takýchto tipov nezabudni sledovať moja dm.sk.